ahoj. Tak na úvod, ja som si ťa zavolal kvôli tomu, že vlastne tento podcast je o tom, aby sme ľuďom priblížili ten marketing a v podstate konkrétne tento Ukáž logo je aj o vizuálnej propagácii a logu a vizuálnej identite, vizuálnej komunikácii. Keďže ste napísali takú zaujímavú knižku, o ktorej tu bude reč, že by si mohla niečo povedať o tom marketingu a približiť to ľuďom, pretože v tej knižke, ktorú ste aj napísali s Filipom Kunom, je to veľmi pekne a jednoducho popísané formou príbehov. Tak, ďakujeme, sme radi, že sa páči. Tak na úvod kľudne začni s tým, že ako si sa k tomu dostala, k marketingu a čo všetko robíš. Tak ja som študovala žurnalistiku na vysokej škole a niekedy v 3. ročníku som sa začala zaoberať viac marketingom. Som teda z tej novinárčiny tak presedlala na ten opačný breh marketingový a v podstate už potom to magisterské štúdium som sa venovala tomu, marketingu a PR. Začala som v podstate v módnom priemysle už počas vysokej školy. A potom som trošku z toho tak odišla. Pracovala som v 2 spoločnostiach, až som sa k tej móde vrátila vlastne v súčasnosti pracujem teda pre pánsku módnu značku Alain Delon. A vrátila som sa teda k tej móde. To ma teda baví tak nejako aj súkromne a aj pracovne. Okrem toho, ja som bola vždy taký workoholik, tak okrem toho ešte sa venujem marketingu cestovateľskému, takému projektu takého luxusného ubytovania. Takže tam mám na starosti takisto komunikáciu, má to svoje špecifika a je super si to porovnávať občas, tie cieľové skupiny. A spolupracujem teda s Filipom Kunom, vydali sme knihu minulý rok. Super. V podstate mohla by si mi povedať ty, že za koľko rokov to asi tak robíš už, alebo koľko rokov sa venuješ tomu marketingu a za ten čas, ako keby, čo pre teba znamená ten marketing, čo to všetko obsahuje, alebo čo si pod tým ty predstavuješ a ako s tým ty pracuješ s tým marketingom, tak v skrátke, ak sa to dá. Tak venujem sa mu už viac ako 12-13 rokov a mňa vždy najviac bavilo jednak ten text, tá písaná forma marketingu a veľmi ma zaujal aj všeobecne obsahový marketing a všetky jeho formy, preto som v podstate aj s Filipom nejak, keď vznikalo Strossl, tak my sme sa tak akože spoznali cez Strossl, cez tú natívnu reklamu, lebo ja som sa tomu veľmi venovala už teda v Alain Delon a my sa teda už poznáme od tých čias a mňa fascinovali všetky tie formy tohto obsahového marketingu. Mám sama rada ako užívateľ, ako keby takú nenásilnú formu reklamy a to sa snažím aj robiť. To je super. Ja tiež, ako som začínal s tým, že som písal blogy a kvôli aj organike hlavne, že cez tie blogy sa bez tej platenej reklamy ako keby, teda formou neplatenej reklamy som vedel získať tých návštevníkov na tom webe, že keď bol nový web, tak som písal proste blogy o tom, že čo vlastne robí tá firma alebo čo robíme. A som videl v tej analytike, jak tí ľudia prichádzajú, jak si to čítajú a jak sa mi ozývajú a po niektorí mi napísali koment, že super článok. Čiže ten obsahový marketing je za mňa ako tiež veľmi dobrá vec, len strašne veľa energie, času, skúsenosti si to vyžaduje. Skús povedať ty, že ty si začínala písaním článkov, alebo jak si začínala? No áno, tak akože ten obsahový marketing zo začiatku bol najmä o tých textoch a áno, veľa textov, ale v súčasnosti teda už teda ten obsahový marketing nie sú len texty, ale však patria pod neho aj fotky, videá a podcasty a iné formy. Aj newslettery sú v podstate nejakou formou obsahového marketingu. Ale som sa trochu zamotala, že čo som chcela povedať je, že si myslím, že tie texty majú silu aj dnes. Je pravda síce, že je to dlhodobá práca a že nevidíte tie výsledky okamžite, lebo to nie je proste reklama, ktorá zasiahne človeka a on okamžite nakúpi, ale je to ako keby si budovanie vzťahu s tým zákazníkom. Hlavne to sa mi páčilo, čo tam boli články, že odkiaľ máte látku, že ten taký vzorkovník, že aké kvalitné sú tie látky na šitie tých oblekov a že v podstate, že cez to som si tak začal uvedomovať, že aha, že to je že fakt kvalitné veci, že dobré a že už mi prichádzalo niečo také do hlavy, že taký oblek alebo niečo mať, že normálne ma to začalo ako keby
že som sa tak akože spoznal, viacej som spoznal cez ten obsahový marketing tú značku, čiže myslím, že takto nejak to funguje. Koľko to trvá taký článok napísať, keď je fakt, že kvalitný? Záleží, ale tak takéto články my máme tak v sekcii, že zo zákulisia značky, kde predstavujeme presne to zákulisie, jednak tie materiály, jednak to šitie, kde vyrábame to oblečenie, alebo že ako sa starať o to oblečenie, aby proste bolo čo najdlhšie také, ako má byť. Tak takéto typy článkov sú v podstate naše know-how, tak to nie je úplne také zložité, ako keby dať na papier to, čo vieš. Hej. A fotky väčšinou sú tam nejaké ilustračné, takže to nie je až také náročné, ale tak máme články, ktoré sú produkčne náročnejšie, možno keď s niekým robíme rozhovor, s niekým zaujímavým, tak snažíme sa vymýšľať si rôzne situácie, aby sme tamto oblečenie zakomponovali tak natívne, aby tam nebolo, že Alain Delon oblieka XY. Máme tam veľa takýchto článkov, kde predstavujeme zaujímavé osobnosti, ale v podstate naša značka tam figuruje iba tak, že my oblečieme toho človeka na tie ilustračné fotky. OK, a koľko to produkčne? Čo taký článok? Že napríklad z toho zákulisia, keby to porovnáš versus s tým, čo máte, tam tuším, že s niekým spravíte fotku, že je oblečený v tom obleku? Koľko sa tomu venuješ? Lebo niekto dá, ja neviem, copywriterovi 30 € alebo 20 € si myslíš, že mu vytvorí za to článok dobrý? Nie, my si to robíme interne, tak ja si úplne nejak nemeriam čas, že koľko mi to trvá to napísanie, ale napríklad akože strašne veľa času zaberá aj prepísanie akože z nahrávky do textu. Viem, že už existuje nejaká umelá inteligencia, ktorá to prepisuje, ale nikdy to nie je také 100%. Ešte som teda nenašla takú, ktorá by mi pomohla v 100% tak, ako by som si to ja predstavovala. Takže to sú hodiny práce, aj dni by som povedala. 5 dní? 3 dní? Týždeň? Tak nevenujem sa úplne od rána do večera iba tomu. To je to, že mám kopec inej nesleduješ si roboty. niekedy, že koľko akože hodín si tomu venoval? Dokážem ten článok napísať, že napísať ho za 2 dní možno, ale akože ja mám popri tom ešte toľko roboty, že ťažko sa mi to nejako sleduje, že presne, že koľko som sa venovala iba tomu článku. Ale určite akože súhlasím s tým, že takéto typy článkov, že za 20-30 € určite nestoja. No to áno, to určite nie. No ako ja, čo má skúsenosti, tak nejakých 10 až 20 hodín. Závisí od toho, že aká téma, že z toho môjho odboru, alebo a keď tam teda potrebujem ešte nejakých hostí, alebo do toho niekoho iného zapojiť, tak ešte sa to naťahuje. Len áno, stojí to potom za to, keď je na webe takýto článok, že má to akože zmysel. Dobre, ja tu mám ešte ďalej, že ten marketing, ty si to na začiatku povedala, že čomu všetkému sa venuješ a čo si ty teda predstavuješ pod tým marketingom? Čo teda tam všetko patrí podľa teba? Tak akože keby som mala nejako definovať toto slovo, tak... Ako nechcem tú poučku nejakú, jasné. ale že my ideme, ako firmy sú také, že ideme robiť marketing alebo robíme marketing a že teda čo všetko je marketing za teba? Tak podľa mňa je to tá komunikácia, prezentácia firmy navonok pred verejnosťou, ale aj vnútri firmy, lebo môže byť aj teda akože v rámci zamestnancov nejaký interný marketing, alebo teda mal by byť v nejakých väčších spoločnostiach určite. Tak podľa mňa takto jednoducho by som to definovala, že prezentácia, komunikácia tej firmy alebo značky navonok pred cieľovou skupinou. A asi všetkými možnými spôsobmi, aké existujú. Áno, určite to nie je. A podľa mňa každá značka by si mala vybrať ten svoj, alebo tie svoje spôsoby, nie jeden, ale viacero, ale je určite, a som si tým istá, že nie všetky spôsoby komunikácie sú vhodné pre všetky značky. No, toto je tá vec. A teraz mi povedz, že ty v podstate začneš nejakej firme robiť marketing a oni chcú, že tak vy sa do tomu rozumiete, tak očakávame, že budú dobré výsledky a tak, že máte s tým skúsenosť, ale že ako to ty máš, lebo ja mám nejaké zistenie svoje, že v podstate ako keby, že na každú značku funguje niečo iné formy komunikácie aj tých kanálov, tých marketingových a že v podstate že toto, že jak by si ty popísala, že ako to začínalo u teba, že či si povedala, že je jasné, ja som si to naštudovala, prečítal som si x kníh, mám vyštudovanú školu a teraz už viem, že toto bude dobre pre tú značku. No, najdôležitejšie podľa mňa alfa omega je poznať cieľovú skupinu. Komu tá značka chce odovzdať tie
tú komunikáciu, komu chce odozdať tie všetky Predpokladám, veci. že si ju nepoznala, keď si začala, či? No áno, ale však tak človek sa musí zamyslieť trochu a rozmýšľať, že kto nakupuje teda, možno už má tá značka spravené nejaké prieskumy, keď nie, tak sa dajú spraviť. Už len jednoduchý spôsob, keď spomeniem Alain Delon, tak sa človek postaví do predajne a proste skúsi si zistiť, alebo má nejakú databázu, tak pošle dotazník tým ľuďom, alebo nejak podobne. Aj my sa pýtame našich zákazníkov, máme teda už obrovskú databázu zákazníkov, tak my sme sa ich pýtali niektoré informácie, lebo sme chceli vedieť, či sa zmenila tá naša cieľová skupina po rokoch, kedy sme si naposledy robili takýto prieskum. Takže to je akože úplne dôležité vedieť. Konkrétne sme sa napríklad pýtali aj to, že či čítajú články, aké ich bavia a podobne, lebo sme chceli nejak vedieť, ako pokračovať so žurnálom, aké témy prinášať, čo najviac baví. Tak vidíme nejaké výsledky v tom analytixe, ale chceli sme proste počuť takúto spätnú väzbu. A tiež tam bolo veľmi veľa vecí z toho nám vyšlo, že áno, že niektorí by aj chceli, ale nemajú čas, tak že čo by im, akože ako by sme mohli uľahčiť príjmanie toho obsahu, takéto akože... To je dobré, lebo toto sa nerobí, ako ja, keď robím občas pre nejakú firmu, tak nejaké drobnosti, tak ako na čo by sme to robili, aký prieskumy si poznáme klientov, toto chcú, toto im dajme. Najväčší problém podľa mňa je to, že keď človek to podľa seba robí. Že lebo ja by som spravil toto, alebo ja som takýto a mňa toto nezaujíma, tak mojich zákazníkov to tiež nezaujíma. Ale to nie je pravda, bohužiaľ, často. Veď toto. Dobre, super. Tak ja napríklad nie som úplne, nie som úplne. My máme aj celú skupinu ženy v Alain Delon, ale tak ja som žena a keďže u nás ja nedokážem nakupovať pre seba, tak ja som taká sekundárna, ja som taká iná cieľová skupina, že ja nakupujem pre iných mužov. Hej? Že máme 50% cca žien, ale to zase musíme inak komunikovať trošku na tie ženy ako na tých mužov, lebo to je úplne iný zákazník, alebo typ zákazníka. Ty máš skúsenosti aj s platenou reklamou? Áno, ja konkrétne ju aktuálne už teda nerobievam, ale áno, mám skúsenosti aj s platenou reklamou, čo konkrétne. A ktorá je podľa teba taká najúčinnejšia, alebo teda za to tvoje fungovanie alebo tú prácu s tým marketingom, čo ti prišlo také najefektívnejšie? Tak ak sa bavíme o Alain Delon, lebo to zase závisí od... Máš tam 2 tie projekty, takže môžeš kľudne povedať za Alain Delon a potom Woodpark. Tak Alain Delon, akože by som povedala, že z tých platených klasika Google, sociálne siete alebo Meta a teda Strossel, alebo dnes Engerio, ktoré my teda sme používali už teda od čias Strossel. A za Woodpark používame a najviac nám fungujú sociálne siete. Dobre, čiže platená reklama najúčinnejšia, teda jak si vymenovala, a neplatená reklama je ktorá za teba najúčinnejšia? Obsahový marketing. Dobre, tak... Ale samozrejme ten distribúcia by tiež mala byť v tej platenej reklame, lebo akože môžem si písať sama pre seba do šuflíka potom, tak do zasúky. No veď toto, dobré, lenže jak to neplatené distribuovať? Spravíš neplatené vlastne obsahový marketing a jak to neplatené distribuovať podľa teba? No tak akože jediný spôsob, tak čo mi napadá teraz je ten newsletter, hej, ten je v podstate neplatený, keď to tak vezmem, že akože keď máš nejakú... Čiže sa niekto prihlási na odber? Áno, alebo máš teda obrovskú databázu zákazníkov, ktorí chcú odoberať tie novinky. A my ju teda máme už akože značnú, takže my tie newslettery akože využívame dosť v značnej miere. A konkrétne napríklad v tom ubytovaní Woodpark, tak tam my obsahový marketing absolútne minimálne distribuujeme, ale tam, ja poviem, že ako nám veľmi pomohol, lebo my sme sa tým úplne absolútne odlišili od všetkých ostatných chád na okolo alebo ubytovacích zariadení. My sme spravili sekciu tipy na výlety na webe a máme tam, ja neviem, už možno aj 40-50 článkov s rôznymi tipmi v okolí. Praktické informácie sú tam typu, kde je najbližší obchod, lekáreň, benzínka a podobne. Ale potom tam máme proste presne tipy na výlety rôznej náročnosti, či ideš s deťmi, či ideš na bicykli, či ideš s rodinou, či ideš so staršími ľuďmi a teda. A my sme si každý jeden ten výlet sami
išli sme na všetky tie výlety, sme išli osobne, všetko sme si nafotili, čiže máme tam naše autorské fotky a toto vďaka tým článkom sa zobrazujeme strašne vysoko v Google. Super. Lebo ľudia, keď si hľadajú len nejakú turistiku v okolí, tak my sme na prvých priečkách a často sa nám stáva, že keď tam máme nejaký typ napríklad na nejaké zariadenie, nejaké detské ihrisko alebo nejaký lanový park alebo niečo, my sme vyššie ako reálne tá stránka tej spoločnosti. Akože ale to nie je zase taká výhoda, by som povedala, lebo nám potom volajú. Máte zavreté, že prečo niekedy otvoríte. Áno, nám volajú tí ľudia, či si chcú rezervovať pre deti niečo a tábor detský a takto a tí ľudia absolútne sa nedívajú, že to je vlastne stránka ubytovacieho zariadenia. A my tam pritom dávame kontakty akože na tie zariadenia, o ktorých píšeme, ale ľudia sú. No, toto sa stáva, ale to je super, lebo toto je dobrá myšlienka, že vy ste vlastne vytvorili nejaký hodnotný obsah pre tých ľudí zadarmo a ono sa vám to vráti v tejto podobe, že ten Google vás vyhodnotil, že je to fakt kvalitný článok a ešte tí ľudia vás cez to akože brand awareness, že budujete vlastne povedomie o tej značke. To je dobrý spôsob. My absolútne nekopírujeme, ale jednoducho fakt, že sme si to naozaj obehli. Každý jeden výlet vieme, koľko trvá, aký je náročný, či sa tam dá ísť s kočikom, či sa dá ísť na bicykli, či to zvládnu deti, lebo často sme zobrali niekoho s nami. Dobre. Čo sú za teba také trendy v tom obsahovom marketingu? A ak sú nejaké trendy teraz? Trendy? Neviem, asi nič také mi nenapadá, že čo by som akože vypichla. Že je niečo nové, čo by som mal robiť inak? Alebo toto som skôr myslel? Ja sa úplne neriadím možno ani týmto, že čo je teraz trendy a vyskúšajme to, ale skôr sa snažím vnímať presne, že čo tí naši zákazníci chcú alebo hľadajú, že dívam sa jednak na sezónnosť, že čo teraz je sezóna svadieb, no tak zase premostím na Alain Delon, tak píšeme články alebo vymýšľame články o svadbách, ako sa obliecť na svadbu, jednak ako ženích, jednak ako host, alebo že či ešte teda platí nejaký prísny dress code, alebo to môže byť aj uvoľnenejšie a podobne. Tak snažíme sa prinášať takéto praktické články, alebo ako si vybrať oblek, aby sedel na postave čo najlepšie. A toto hľadajú reálne, že chcú akože tí ľudia tieto informácie. A vy si to nejako zistujete dopredu, že toto akože chcú? No, my vidíme, tak tým, že už teda to robíme od roku 2016, my tam máme už dosť veľkú databázu článkov, tak my vidíme v podstate aj, ako nám trendujú tie články jednotlivé počas toho roka. Tak ja už viem, že na aké témy sa mám zamerať. Už teraz mám vlastne spravený publikačný plán na pol roka dopredu. A ja už viem vlastne, kedy čo, aké témy rezonujú a kedy čo mám viac, že ja neviem, ľudia cestujú viac v lete samozrejme, tak proste dávame takéto tipy na výlety aj na Alain Delon a podobne. Dobre, ja mám ďalšiu takú otázku, že ohľadom tohto podcastu, že v podstate názov má Ukáž logo, čiže ja by som chcel vedieť, že to Alain Delon logo, že ako vznikalo alebo ako vzniklo, či mi vieš o tomto niečo povedať? Pri vzniku som teda nebola, lebo vzniklo niekedy v 80. rokoch ešte, keď značku zakladal teda francúzsky herec Alain Delon. Ale naša firma slovenská, ktorá prevzala ju ako keby značku pod seba, niekedy pred 25 rokmi to bolo, tak v roku 1999, tak my sme ako keby to logo si prevzali tak v takom stave, akom bolo vzniknuté už a my sme ho potom len jemne redizajnovali, ale v roku 2015 myslím, ale akože nejak zásadne ho nemeníme. Uchovávame si tú identitu. Dobre, my keď robíme napríklad potlač pre klientov, tak si od nich pýtame design manuál. Má aj Alain Delon nejaký design manuál? Máme design manuál, ale my, aj keď to možno tak nevyzerá, my nie sme nejaká obrovská firma korporátna, ktorá akože sa drží prísne nejakých pravidiel. Samozrejme dodržiavame tam nejaké korporátne, nejaké farby, ktoré značka používa a chceme, aby sme boli rozpoznateľní touto identitou, ale nemáme to nejako zošnurované, že ja neviem, keď je to logo o pixel posunuté inak, ako by bolo podľa design manuál, že by sme medzery, alebo odsedenia, alebo ochranná zóna, takéto prvky, čo sa tam pridávajú. Toto nejak neriešime nejak prísne. Čo by si poradila firme, ktorá predáva to isté, čo ďalších 10 firiem v jej okolí a chcela by byť úspešnejšia? V
v tomto? V podstate sme to už aj spomínali v nejakých náznakoch a to je odlišiť sa. Tak jednak záleží, či predávate úplne ten istý tovar, ako napríklad, hej, že obchody typu, ktoré, ja neviem, také veľkoznačkové, ktoré akože predávajú ten istý tovar, že mobilné telefóny alebo tak. Alebo predávate trebárs ako teda Alandon, že predávame oblečenie, ale napríklad teda obleky, saka, košele, ktoré predáva iná značka, ale iné, hej, lebo naše sú naše. No tak to je rozdiel, ale budem teda hovoriť to, čo mám ja skúsenosti, tak my predávame proste veci, ktoré nikde inde človek nekúpi, lebo sú naše, my ich vyrábame a na Slovensku väčšinou. Takže my sa snažíme prispôsobovať aj ten dizajn tomu dopytu. Takže odlišiť sa jednak týmto, že často počúvame tých zákazníkov, ja neviem, hľadali bežové obleky minulý rok na svadby. Nemali sme ich v ponuke, takže sme pridali tento rok proste aj bledé obleky. Bežový, bledomodrý, bledošedý a teda. Aby sa uspokojil ten dopyt. Čiže pointa toho odlíšenia sa. Áno, ukázať jednoducho to, že uspokojiť ten dopyt zákazníkov a plus odlišiť sa možno tou komunikáciou v zmysle, že komunikovať tie výhody toho oblečenia, ako si ty povedal, že na teba vlastne začalo pôsobiť, keď si čítal o nás, že z akých materiálov šijeme, že ťa to tak akože, že si povedal, že wow, že asi to je dosť kvalitné. Snažíme sa vzdelávať tých zákazníkov, ako sa starať o to, ako sa starať o to oblečenie, aby im teda dlho vydržalo také, ako má byť. A týmto podľa mňa akože najviac sa odlíšiš, ukážeš. A v tom Woodparku som to v podstate tiež povedala, že odlišili sme sa od tých ostatných ubytovaní tým, že my pridávame nejakú pridanú hodnotu tým zákazníkom, tým našim hosťom. A ešte možno môžem spomenúť, že my sa snažíme prinašať aj nejaké ďalšie služby, nielen to ubytovanie, ale maséra máme vlastne možnosť, že si môžu objednať súkromného maséra. Takisto máme to teraz pribudne do ponuky. To je súkromný šéf-kuchár, ktorý vlastne príde a navarí degustačnú večeru hosťom. Vieme im poradiť ja neviem, keď si u nás chystajú oslavy alebo svadby sme tam mali niekoľko, tak im radíme, že kde ísť na kvety, kde ísť na koláče, zákusky a podobne. Skús povedať ešte o tom projekte niečo, lebo myslím, že to sme nespomenuli vôbec, že čo to je zač. Asi nie, sú to teda dve chaty vo Valčianskej doline, tak ľudia to volajú, že šalety, ale my to tak úplne nenazývame. Šalety. To počujem. No to je vraj také luxusnejšie ubytovanie. My sa tak nejako úplne nechceme pozicionovať, ale teda tak toto vnímajú aj hostia. Sú to teda chaty, každá jedna je pre 10 hostí. A máme tam teda, väčšinou našich hostia sú rodiny s deťmi, ale sú to aj partie kamarátov. Mávame tam aj teda rozlúčky so slobodou, oslavy narodenín, svadby sme tam mali nejaké už menšie. Aj teraz sa chystajú tento rok nejaké. Organizujeme aj yoga pobyty a iné tematické pobyty. Teraz nás čaká taký workshop s jedným michelinským šéf-kuchárom a super. Takéto veci. Stále ako keby niečo tam robíte, nejaké akcie. Áno. To tam žije. My ako firma robíme reklamné predmety a vlastne sponzorom, som aj zabudol povedať, sponzorom tohto podcastu je Sketch.sk. A ja tam mám takú otázku na teba, že čo ty a reklamné predmety? Alebo robíte, alebo máš s tým nejakú skúsenosť? Nemám s tým nejakú úplne veľkú skúsenosť, ale keď som sa nad tým zamyslela, tak za mňa reklamné predmety by mali zase zosobňovať nejaký charakter tej značky. A ja mám osobne rada nejaké praktické veci, že nie je niečo, čo si vystaví človek do poličky a padá na to prach, alebo v tom lepšom prípade, v tom horšom to rovno vyhodí. Ale ja som za to, aby to bolo niečo praktické a aby to súviselo s tou značkou. Čiže niečo, čo... To aj robíme, keď niekto chce nejakú darčekovku. Tak je super, keď viete aj poradiť možno a že nejaká značka za vami príde a nevie, že neviem, čo by sa hodilo k mojej značke, ale chcem niečo pre zákazníkov navyše, čo sa týka toho, čo robíme. Hej, áno, o tom to je, že nie, že len niekto príde, že ja chcem pera. Áno. Takže prečo len pera alebo nejaký kancelár. Dajú sa aj praktické a potom sú nejaké fakt, že darčeky, ktoré sú hodnotné a tam už je to
tam sa inak potom premýšľa aj o tom, že komu to ide, na aký účel. Dobre, ty máš nejaký reklamný predmet obľúbený alebo niečo používaš? Rozmýšľam. Akože používam nejaké hrnčeky. Niečo, čo si dostala možno? No, také rozmýšľam, nejaké hrnčeky na čaj, ale napríklad my v Alandel máme také kľúčenky kožené, tiež vlastne z výškou kože, z ktorých sa vyrábajú naše opasky. A to mám napríklad na kľúčoch, odkedy som nastúpila. Čiže ukazuješ. A tak, s takouto kožou robíme tie naše opasky. Pozri sa, chycita. Ani nie, ale tak využívam to v podstate od začiatku. Alebo taký vzorkovník by ste možno mohli spraviť, nie? Že z tohto sú tie košele, tu sú tie látky. Tak keď niekto si chce dať šiť na mieru, tak my tieto vzorkovníky máme v... Alebo že Alandel, že kolekcia tašky ušité z tých, že už nepoužitých, alebo z použitých košiel a z týchto oblekov a niečo z toho dať dokopy. No my takéto niečo robíme. Máme projekt z Nosené, čo je vlastne second hand v Bratislave a my im dávame nejaké poškodené oblečenie z figurín alebo z fotení alebo jednoducho už proste vyradené veci z kolekcií starších, niekoľkoročných, tak vlastne vznikajú z toho vnosené, oni majú takú kolekciu Renewals by Nosené a máme spoluprácu a oni šijú z toho šaty, košele, také blúzky a mali sme takúto kolekciu, ale brali si už aj nohavice, takže určite vznikali aj nejaké bundy, tašky a podobne. Neznáme príbehy úspešných značiek. Jak toto vznikalo? Alebo ty si tam písala, tuším, že ťa lámal Filip, že kým ste začala spolupracovať na tej knihe. Filip to veľmi rád spomína, ako ma prehováral, ale teda nebolo to asi až také dramatické, ale áno, on má také príslovie, že je ťažké odmietnúť niekoho, kto sa nevzdáva. A musím potvrdiť, že bolo to tak, lebo on ma s tým oslovil. My sme teda už spolu robili na nejakých iných projektoch, vlastne čo robil Karty, neuromarketing v praxi, tak my sme spolu už dlhodobo akože na niečom robili, na takých menších projektoch. A jeden deň mi napísal, tuším, to bol mail, prvý kontakt, že či by som s ním nešla aj do knižky. Ja som mu napísala, že nie, že nemám čas, to bol nejak v novembri, takže akurát vianočné obdobie, to bol akože blázinec práce, všetko. Ja som mu napísala, že nie, že bohužiaľ, že ja na to nemám čas. A on sa ozval asi o 2 mesiace v januári, že či na to už mám čas. A no, ja som mu povedala, že ešte stále veľmi nie, lebo už sme vlastne sa začínali venovať zase novej jarnej kolekcii, takže sa to nejako tak nabalovalo. Ale on ma ukecal potom, že poďme sa o tom porozprávať. No tak sme sa išli prejsť a sme sa o tom rozprávali. No a ja už počas tej našej prechádzky som mu dávala ďalšie a ďalšie nápady. A ja som akože ukončili sme to tak, že ja som povedala, že teda ja si to rozmyslím, ale on podľa mňa už vedel, že akože ma zlomil, lebo tým, že mne už nabiehali nové nápady v hlave počas toho, ako sme sa o tom bavili, tak už to bolo také, že už ma chytil, proste už ma to strašne zaujímalo, že čo. Dobre, a jak si to tvoril? Lebo ja tie príbehy, niektoré z nich poznám, počul som ich, tak som ich sem tam započul medzi kamošmi, ktorí ako robia v nejakých agentúrach, alebo niekde som to čítal, že toto mi asi vysvetlí, že jak ste sa dopracovali k tým príbehom, a ešte, že nemáte tam ten zdroj, takže... No, Filip už dlhé roky to akože zbiera takéto príbehy. On v skupine na Facebooku, ktorú vedie Content Marketing Community, tak on tam tie príbehy uverejňuje v nejakej forme kratšej, inej trošku, ako je v tejto knihe. No a čiže on mal ako keby veľa námetov, ktoré sme vedeli použiť. Takže on dal dokopy strašne veľa tém, ktoré sme potom škrtali, vyberali. Ja som pridávala nové, on pridával nové, lebo samozrejme, keď už sa niečomu venujete, tak vám už potom všade vidíte nejaké námety. Takže je tam aj kopec úplne nových, ktoré ešte Filip predtým nespracovával nikde. Ale aj tie, čo on spracovával, ktoré už ako keby tým jeho čitateľom možno boli trošku známe, tak každý jeden je úplne inak napísaný, lebo som to prepisovala do takej trošku inej formy. A zároveň každý jeden je aj obohatený o niečo, čiže ak tam bol nejaký aj, ktorý už bol teda spracovaný, tak je tam niečo nové, ktoré, čo nebolo predtým napríklad na tom Facebooku. A čo sa týka zdrojov, tak áno, neviem prečo sme ich tam nedali, ale v zásade sme sa viac menej zameriavali na
stránky tých značiek, oficiálne stránky tých značiek. Ja som teda Dušou ten novinár, ktorý si overuje informácie z viacerých zdrojov a spolieham sa hlavne na tie oficiálne stránky. Takže ja som to všetko toto sa snažila tak, aby to bolo. Takže ja určite odporúčam tú knižku pre každého, že kto by chcel nejakou takou inou formou sa dozvedieť viacej o tom marketingu, lebo není to tá forma, že si čítam knižku o marketingu, kde sú odrážky, že toto je marketing, takto sa ako definuje, toto všetko do neho spadá a že je to úplne iné, to tak príbehovo a takže ako keby, že z reálneho života, že jak to aj vlastne naozaj funguje, že na ten marketing, alebo ten marketing sa robí, že ideš do tej reality a zrazu už tam ti nefungujú tie poučky, už ideš sám, alebo niektorí ľudia robia ten marketing a ani nevedia, že ho robia. V podstate sa prezentujú sami a aj tomu rozumejú prirodzene. Takže toto ste vy tam všetko v tej knihe zachytili a fakt dobré. A potom sú tam tie QR kódy, to odkazuje na tie akože detaily viacej o tom článku. No, my sme sa snažili, totiž úplne náš prvotný cieľ bolo, že ideme písať knihu pre marketérov. Ale v procese toho písania sme zistili, že vlastne tie témy zaujímajú. Ja som tak občas spomenula niekomu z môjho okolia mimo tej marketingovej bubliny, že na čom pracujem a často ľudia, že fakt, že to by som si prečítal. A ja som si tak hovorila, že fakt, že toto ľudí zaujíma, že aj mimo akože tej marketingovej bubliny. No a ja potom som to povedala Filipovi, že počúvaj, ale že prečo sa my obmedzujeme ako keby na úzkoprofilovú cieľovku, že marketéri. Hej. A tak sme usúdili, že nie, že toto má akože väčší potenciál. Tak sme tie príbehy presne tak napísali, aby tam neboli používané nejaké odborné slova, aby to bolo zrozumiteľné aj pre laikov, pre absolútne kohokoľvek, koho zaujímajú nejaké takéto zaujímavosti, že ja neviem, prečo je Santa Claus červený, alebo že prečo sú diamantové prstenie, prečo sú zásnubné prstenie diamantové, alebo prečo by mali stať trojnásobok platu a podobné veci. Hej, že také veci, ktoré sú úplne známe ľuďom aj mimo marketingu, lebo nevedia, že je to nejakým spôsobom marketing. A všetky tie texty sme napísali tak jednoducho, aby boli pochopiteľné. Máme čitateľov, ktorí majú 80+, hej. Máme čitateľov, ktorí sú že deti, že máme také spätné väzby, takže vieme, že to ako funguje naprieč generáciami, čo je super. Ale zároveň sme chceli, aby tam bola tá pridaná hodnota pre tých marketérov. Takže každý jeden príbeh má na konci takú inšpiráciu, ktorú písal teda Filip a ľuďom, ktorí ho teda sledujú a poznajú, tak už sú známe tie jeho ako keby rady alebo inšpirácie presne, že ako použiť. Tie sú dobré. Že ako to použiť jednak niekedy aj v živote, niekedy aj v biznise, niekedy presne v marketingu, záleží od toho, čomu sa človek venuje a ako to vie uchopiť pre seba. Takže na konci každého príbehu sú ešte tieto inšpirácie a potom sú tam aj tie QR kódy, kde sú nejaké doplňujúce informácie alebo veci, ktoré sme nevedeli dať do knižky, ako sú napríklad videá, takže ak spomínam nejakú konkrétnu videoreklamu v tom príbehu, tak vlastne cez ten QR kód sa úplne jednoducho dostane ten človek, ten čitateľ už na to video a môže si ho pozrieť, alebo presne nejakú fotku konkrétnu alebo niečo podobné. Koľko máte už tých kníh, koľko sa predalo? Akurát robili sme už 3. dotlač teraz. Hneď už v kampani na Startlabe vlastne bolo 1000 kusov preč a my sme ešte pred Vianocami robili prvú dotlač. A čiže máme v podstate skoro 2000 kusov predaných. To je dobré. A teda teraz sme robili ďalšiu dotlač. Zatiaľ predávame iba cez e-shop Levosphere, ale... To bola moja otázka ešte táto posledná o tom, že jakou formou to vlastne predávate. No, teraz je to aktuálne... Čo to je Levosphere? Môžeš o tom povedať? Áno, Levosphere je agentúra marketingová, oni majú vlastne taký svoj e-shop, oni sú naši priatelia a máme tam vlastne u nich tento náš produkt, cez nich to predávame. Ale vlastne už pomaly začíname uvažovať aj nad tým, že pôjdeme asi aj do širších, do knihkupectiev a že to ponúkneme širšiemu publiku. Čiže ešte to nebolo, že normálne bežnom knihkupectve? Nie.
Zatiaľ sme to čisto predávali cez naše kanály, by som to tak nazvala. Vlastne teda ten Startlab nám pomohol aj dostať sa určite medzi nejak cieľovky mimo toho nášho záberu. To je, alebo teda hlavne Filipovho záberu a to sú teda tí marketéri, ktorí ho sledujú. Tak dostali sme sa akože z toho von trošku vďaka Startlabu? Startlab kampaň, áno, to je taký crowdfundingový portál. Tam sa zbierajú na... Áno, my sme si tam spravili takú predpredajovú kampaň, kde vlastne sme chceli zistiť záujem a my sme si ten cieľ kampane nastavili relatívne nízko a už myslím, že za 48 hodín sme to mali že sme to mali dosiahnuté, takže my sme potom cieľa navyšovali a teda sme robili hneď aj tú dotlač, aby ešte vlastne do Vianoc ďalší ľudia mohli získať knižku ako darček. Takže asi neľutuješ, že si sa do toho dala, že... Akože bolo to veľmi náročné obdobie, lebo ja som to v podstate robila po večeroch, po nociach a po víkendoch, lebo ja som normálne pracovala naďalej, ako som pracovala na knihe, tak bolo to náročné, ale akože je to super skúsenosť. Je, dobre. A ja som ti vlastne priniesol aj niečo, čo sme robili. Ako darček. Toto je pre teba. Ďakujem. To sme robili s jednou výtvarničkou, ten dizajn v podstate na tie predmety. Môžem otvoriť? Alexandra Powerová, ona nám navrhla vlastne taký slovenský motív, kľudne môžeš ukázať potom. Takže to je zápisník. Tak dúfam, že si to bude páčiť, ešte sú tam ďalšie veci. Áno, ďakujem. Dážnik, ten sa veľmi ako páči, tak dúfam, že sa bude aj tebe, keď si ho potom otvoríš, bude pršať. Wow. Manikúra. Super, vyzerá to naozaj dizajnovo pekne. Je to vlastne v podstate, chceli sme využiť celú tú plochu, aby sme ukázali klientom, že ako sa to dá potlačiť. Je to veľmi pekné. Dobre. Ďakujem. A mne možno napadá, že vymyslíme nejakú súťaž? No môžeme ako skúsiť, hej, s touto knižkou, keď my u nás aj pre klientov aj do newslettera môžeme dať nejakú súťaž, že ja ti potom poviem, že čo. Dobre. A dáme to, že ako výhercovi, že kto to vyhrá. Ja som to nesla aj podpísanú, takže je tam aj Super. Filipov, aj môj podpis. Tak. Paráda. Ďakujem, dobre. Takže zase odozdávam ja. Dobre, ďakujem. Tak ďakujem, že ste sledovali tento podcast. Keď sa vám to páči, tak dajte nám odber. A ešte raz, sponzorom tohto podcastu je Sketch.sk. Meníme predmety na výnimočné darčeky a dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Čaute. Majte sa.